dobrý deň, prepáčte. Mohli by ste mi pomôcť akože dotazník, lebo jednak som Maďar a jednak nemám brýle, nevidím na to, že by ste mi to vypísali. No, ukážte. No, Meno? László. Z alebo len S? Len S, zase až taký Maďar nejsom. No. Priezvisko? Komárom. No ja sa ale nepýtam, kde bývate, ale ako sa voláte priezvisko. Však hovorím, Komárom, to je moje priezvisko. Akože aj bývam Komárom, ale aj priezvisko mám Komárom. No. Dobre. Narodený? No tak som, ne? Že keby som nebol narodený, tak by som tu hádam nebol. Však by som nežil, ne? Jasné, že som narodený. Dátum? Aj dátum, že kedy? Aha. No, tak skúste tipnúť rok, čo? 67? Kurva, no. Áno, tak trafili presne. 13. jún, 67, prosím. Stav? Stav momentálny? No tak jemne deprimovaný som. Teda hlavne preto, že ste trafili ten rok môjho narodenia.